Vítajte pri sledovaní relácie Mačka vo vreci. Aj v tomto akademickom roku sa môžete tešiť na zaujímavých hostí z prostredia univerzity. A tým dnešným je šikovná študentka psychológie Andrea Barková, ktorá vyšíva originálnych motýlikov, hrá na klavír, orgán a akordeón. A aby toho nebolo málo, tak so svojou kamarátkou vedie aj folklórny súbor v rodnej obci Lednica. Andrea, vítaj, som veľmi rada, že si prijala pozvanie. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Aťka, ty pochádzaš z malebnej dedinky Lednica, ktorá je obklopená nádhernou prírodou, rovnako je tam aj krásny hrad, aj keď teraz už skoro zrúcanina. A ty vo svojej obci pôsobíš aj ako aktívna členka folklórneho súboru Ledničanka, ktorú ste založili so svojou kamarátkou pred 2 rokmi. Čo vás k tomu viedlo a aké sú tvoje úlohy? Tak folklórna skupina Ledničanka, ako si povedala, vznikla pred 2 rokmi, kedy sme sa ako skupina kamarátok a taktiež aj deti stretávali, nacvičovali sme. Naše prvé vystupovanie bolo na dožinkových slávnostiach v rodnej obci Lednica. Malo to veľký úspech o obecenstva, vystupovali sme potom aj na ďalších rôznych podujatiach, stretávali sme sa ako skupina kamarátok a vlastne tak vznikla folklórna skupina Ledničanka. A tvoje také úlohy asi možno najobľúbenejšie v celom tom súbore? Tak ja sa zaradzujem medzi muzikánsku zložku, pretože hrám na akordeón v súbore. Áno, o tom akordeóne sa ešte budeme rozprávať, ale teraz sa možno tak vrátim ešte naspäť k tomu vášmu súboru, pretože tvojou takou ešte aj obľúbenou činnosťou je vyšívanie košiel pre chlapčenskú zložku. A ako si sa dostala k tomu vyšívaniu? Kto ťa k tomu priviedol? Rodina alebo kamaráti? Tak to po prvej košeli, ktorú som vyšila, som stále chcela niečo ešte nové vyrábať a môj priateľ má veľmi rád motýlikov, tak som si povedala, že mu dám nejaký originálny darček a práve som vyrobila prvého motýlika vyšívaného. Neskôr sa to postupne dostalo aj na internet a dostávala som prvé objednávky, tak som sa k tomu dostala. Naučiť ma vyšívala moja mamina, ale môj otec mladosti veľa vyšíval, pretože ho to veľmi bavilo a našiel taký zmysel v tom živote. Práve teraz môžeme vidieť ilustračné zábery z tvojej tvorby motýlikov. Ako dlho ti trvá vytvoriť takého motýlika? Čo všetko na to potrebuješ? Aký materiál? Všetko to závisí podľa rôzneho toho vzoru, ktorý si objednávateľ vyberie. Môže to byť napríklad hodinu, hodinu a pol, dve, ale samotné ušitie až zošitie motýlika trvá 3 hodiny. Potrebujem na to panamu, tupú ihlu a bavlnky na vyšívanie a potom šiaci stroj, ktorým sa to dáva dokopy zošiva. A ak by som sa náhodou ja rozhodla, alebo nejaký úplný začiatočník, dá sa to naučiť, alebo naozaj treba tomu venovať veľa času? Vyšívanie je veľmi jednoduché, pretože tam sa to ráta iba 3x3 a keď sa človek naučí rátať 3x3 na paname vyšívania, tak to je úplne jednoduché. No a okrem toho, že vyšívaš týchto originálnych motýlikov, tak vyšívaš teda aj vaky, rôzne dámske tašky, opasky a dokonca vyrábaš aj hviezdy zo saténových stuh na vianočné stromčeky. Je toho pomerne celkom dosť, ale záujemcovia si to teda môžu kúpiť. A kde ťa môžeme nájsť? Kde môžeme nájsť tvoje výrobky? Tak nejakú stránku nemám, skôr mám verejný Facebookový účet, na ktorom si môžu objednávateľia pozrieť moje výrobky a tam je verejný album, na ktorom si môžu pozrieť aj fotografie predchádzajúcich výrobkov. A majú nejaké označenia tvoje výrobky, aby som teda vedela, že tak tento motýlik je od Aťky? Tak tých vyšívaných produktov je na Slovensku asi veľmi málo. Ja sa poznám len 2 ženami, ktoré vyšívajú, ale ku každému produktu pridávam takú kartičku, ktorá má názov Handmade, kde je písmenko H zapracovaná ihla s trčiacou niťou. Takže asi podľa toho spoznajú, že to je môj výrobok. Čím si myslíš, že je tvoja tvorba iná, výnimočná, originálna od možno tvorby iných ľudí, študentov, ktorí sa na to možno podieľajú? Ja sa snažím do každého výrobku dávať takú svoju lásku a také srdce. A snažím sa každý výrobok urobiť originálny, čiže každý vzor je úplne jedinečný. Dobre, tak to je super, ale okrem toho, že máš teda vo folklórnom súbore túto úlohu, tak ty tam aj spievaš a hráš aj na akordeón, na ktorom si sa naučila hrať na základnej umeleckej škole. A potom si sa rozhodla naučiť hrať aj na orgán. Čomu máš predsa len možno tak najbližšie? K tomu vyšívaniu alebo k spievaniu? Asi by som povedala, že to je jedna k jednej. Obidve ma veľmi bavia. Skôr asi aj ten akordeón, tomu som sa venovala 7 rokov v základnej umeleckej škole. Hrám doteraz, mala som také 2 prestávky menšie, keď po zúške som už nechodila nikde hrávať. Až teraz v tom súbore som sa tak viacej. A orgán, no tam som hrala 6 rokov od svojich 14 rokov, takže som bola asi medzi tie najmladšie organistky na Slovensku, ale momentálne už 3 roky nehrám. A čo sa týka vášho súboru, kto môže vlastne prísť do vášho súboru a aké máte možno podmienky pri výbere? Zo začiatku sme brali úplne všetkých, lebo nás bolo veľmi máličko, ale teraz si už vyberáme hlavne dobrých spevákov a dobrých muzikantov. Tá tanečná zložka tam až u nás tak veľmi nefunguje, pretože my sme skôr taký spevácka skupina.
No a keď máš ten voľný čas, tak rada aj čítaš, máš teda aj takú malú psychologickú knižnicu a takisto aj rada športuješ, korčuluješ alebo bicykluješ. A čo sa týka tej psychologickej knižnice, je tam len čisto odborná literatúra alebo nájde sa tam možno aj nejaký možno aj zamilovaný román? Tak nájde sa tam niečo aj také, ale predovšetkým tá odborná literatúra, pretože ja si od prvého ročníka bakalárskeho štúdia na vysokej škole tu v Ružomberku som si zakladala všetky knižky, ktoré nám boli odporúčané a ešte naviac kupované aj mnohé iné. Takže to je taká radosť, že keď potrebujem nejakú seminárnu prácu napísať niečo do školy, tak nemusím ísť do knižnice tu v Ružomberku, ale pozriem si knižky u mňa doma. O tej psychológii sa ešte budeme rozprávať, v druhej časti samozrejme, milí priatelia. Teraz sa ale poďme pozrieť na výzvu, čo si pre nášho hostia pripravila moderátorka Nika. Vítajte pri dnešnej výzve, ktorá bude hudobná, pretože ako Aťka spomínala, tak vie hrať na klavíri a my sme si pre ňu pripravili noty k jednej pesničke, tak môžeme sa aj teraz spolu pozrieť na to, ako to zvládne. Videla, že si hrala naozaj veľmi pekne. Ako dlho sa možno venuješ tomu hraniu na klavír? Asi tak ako aj orgán, ono to bolo tak spoločne, že som sa naučila na obidva nástroje, čiže zhruba 8 rokov dozadu. Čiže myslíš si, že výzvu sme ti dali dobrú, zlú, akú? Pre mňa veľmi ľahkú, keďže hudobné nástroje obľubujem, takže výzva u mňa v žiadnom prípade nebol problém. Tak ja som veľmi rada teda, že sa ti to páčilo, mne sa to takisto páčilo a ja už teda vraciam slovo Miške. Vítajte späť, sledujete reláciu Mačka vo vreci. Mojím hosťom je naďalej Andrea, študentka psychológie, s ktorou sme sa v prvej časti relácie rozprávali o láske k folklóru. Ale teraz prejdeme ku škole, pretože tá má teraz takisto veľké miesto v tvojom voľnom čase, dalo by sa povedať, teraz si v poslednom ročníku. Ale mňa by možno skôr zaujímalo, prečo teda psychológia. Máš teda vzťah k tým umeleckým smerom a psychológia je troška diametrálne odlišná. Tak nám môžeš vysvetliť. Ja mám veľmi dobrý vzťah k deťom. Od malička som sa s nimi rada hrávala, taktiež som bola animátorkou u nás v obci Lednica vo farnosti. A k deťom som mala vždycky taký bližší vzťah. Ja som ich chcela vždy učiť. Tu som mala aj prihlášku, že pôjdem učiť deti na predškolskú elementárnu pedagogiku. Ale nakoniec som sa vybrala smerom psychológia, pretože som sa chcela pozrieť na tie deti iným spôsobom, a to tým psychologickým, tým duševným. A stretla si sa počas štúdia možno s podobnými reakciami, že pozor, psychologička, už ma prečíta, už vie celý môj životný príbeh, musím si dávať pozor, čo mi hovorí, čo ja poviem. Tu v Ružomberku ani tak veľmi nie, ale u nás doma to sa stretávam až do dnes stále. Hlavne keď sa s niekým rozprávam a úplne sa na neho pozerám, že úplne som zahrúžená do toho rozhovoru, tak si tak pozerajú na mňa, že aha, tak ty ma teraz analyzuješ, takže s tým sa stretávam doteraz. A prekáža ti to evidentne? Tak je to také, keď mám také predsudky voči psychologom. Nie je to až také veľmi príjemné. A počas štúdia si určite absolvovala aj prax. Zažila si počas toho stážovania možno v nejakom zariadení nejaké nepríjemné postrehy, zážitky? Skôr také zaujímavé zážitky. Ja som praxovala v súkromnom centre pedagogicko-psychologického poradenstva v Púchove. A prvý deň som sa veľmi tešila na tú prax, že čo tam nové zažijem, lebo všade to bolo vždy len o teórii a konečne, že bude prax. No ale prišli tam dve autistické dvojičky, ktoré dostali práve vtedy záchvat a tak. A búchali sa o zem, hádzali, trieskali so všetkým, čo videli. Tak bolo také naozaj veľmi ťažké zachovať takú chladnú hlavu a pomôcť im, aby sa nič neublížilo. Takže v prvom rade sme odstránili všetky predmety, ktorými by si mohli ublížiť. No a keďže, ako som už spomínala, máš pred sebou posledný a zároveň aj najťažší rok, tak plánuješ teda možno aj v budúcnosti pracovať teda v psychológii, venovať sa jej profesionálne? Tak chcela by som, dúfam, že sa mi to aj splní, ako som vravela, veľmi rada pracujem s deťmi. Chcela by som byť školskou psychologičkou, takže dúfam, že v tomto smere aj pôjdem ďalej. Taktiež aj tuto na univerzite sa mi veľmi páčil predmet školská psychológia, ontogenetická a vývinová, čiže už jednotlivé tie štádia vývinu dieťaťa už ovládam. Taktiež aj tá školská, takže do tej školskej by som určite rada išla.
Aťka, tak ja ti budem určite držať palce. Ďakujem ti veľmi pekne, že si prijala pozvanie do našej relácie. Nech sa ti teda darí. Ďakujem. A teraz, ak chceš, tak môžeš niečo divákom venovať, nejakú myšlienku na záver. Ja by som sa určite rada vyjadrila hlavne všetkým tvorilkám, ktoré vyrábajú, aby sa nebali ohodnotiť svoje produkty a aby s láskou vyrábali všetko to, čo považujú za potrebné. Aťka, tak ďakujem, že si bola našim hosťom. Verím, že si sa cítila príjemne. Áno, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. No a s vami, milí diváci, ja sa už lúčim. Scenár dnešného vysielania sme vyčerpali, ale už teraz sa môžete tešiť na ďalšie časti. Dovidenia.